dámy a páni. Ja vás chcem v mene občianskeho združenia Umbrello privítať na dnešnom benefičnom koncerte Hrám, ktorý sme venovali všetkým svojim kolegom a kamarátom z príležitosti Medzinárodného dňa nevidiacich. A na tomto koncerte Maruš Bango pokrstí svoje CD ako poctu Karolovi Duchoňovi. Ja sa musím priznať, že mne spevák Karol Duchoň sa páčil už keď som bol malý chlapec. A jeho piesne sú veľmi krásne a ja som rád, že ich môžem spievať. Ja som hrdý, je to pre mňa podsta, že práve ja tieto piesne môžem interpretovať. Všetci, ktorí ho poznali, nám hovorili, že to bol vždy veselý, usmiatý a usmievajúci sa vrúcný človek. Nemal absolútne žiadnej hviezdnej maniere, nemal problém sa porozprávať s hocikým, kto sa mu prihovoril, či už to bola babička na ulici, alebo to bola známa osobnosť a z jeho očí vždy sálo ľudské dobro a teplo. Možno aj teraz sa na nás z nebička smeje a dobro prajne nám drží palce. Chlapci z mesta vás poliečia, smúto prázdnych dievčat, chcú ísť s nimi tam, kam môže láska vieť. Láskou liečia, smúto dievčat, sú to cesty, moderátor, kamarát, kolega Marek Hernát. Mám ja klavír, malý, pekný, čierny klavír, na ňom si hrám a pritom si spievam. Ja i Zuzka, Zubička, krásna si ako rúdička, sladké pery máš, keď ma poskávaš. Hey, ja i Zuzka, Zubička, dáče mi svojho srdiečka, náš host pricestoval k nám až z Prahy. Dámy a páni, Lenka Čermáková. Súťaž Československo má talenty, určite dobre pamätá dvoch bratov, takú veselú kopu dvoch bratov, nevidiacich chlapcov Heňa a Nora z Košíc, ktorí sa tam prezentovali pod názvom NH6. Ak chcete, poďte sami, dajte ruky na hlavy. Mama má kúp, ľud, svoje pary pre všetky naše hlavy. Nech sa vám na veky darí, teraz ťa zdraví, Heňo, teraz ťa zdraví. Ak chcete, poďte sami, dajte ruky na hlavy. Ďalší host, ktorý tu sedí medzi nami, bol pre mňa takým veľkým prekvapením. Našiel som ho v Modrom z neba. Dámy a páni, Ricky Sarkozy. Cítim,
čo povedať o našej poslednej hostke, našej dobrej a milej kamarátke Danke Kačiakovej? Čo som chcel povedať ľudia moji, že ona má také koničky, jeden z nich je divadlo a druhý z nich je spev. Nepokrstili. Dolina, na pódium by som teraz veľmi rád pozval pani Danku Mikláš, dcéru Karola Duchoňa. Nech sa páči. A zabudol si povedať, že je to krstná mamina tohto CDčka. Pani Danka, poďme teda krstiť toto naše CDčko. Ďakujem pekne. Takže tomuto novorieniatku by som prijala veľa úspechov. A nebudete všetkým ľuďom prinesie veľa lásky. A ako niekto povedal, že dobrá hudba je liekom na ubolené srdcia a duše, tak dúfam, že bude od tých ubolených duší menej. Takže ja ďakujem pani Danke Mikláš, že bola taká láskavá, pokrstila toto CDčko a čo mu zaželať, aby naozaj išlo do sveta medzi ľudí. Yeah.